Otca nebies vyšin získal pre mňa spasenie. Nepriateľ, keď na mňa číha, osídlo chce nohám klásť, kríž vždy vysoko sa zdvíha, prúdi z neho mieru slásť. A keď šťastí život plynie, láska ruky podáva, z kríža ďalej ja sa rynie, bláhu bláha dodáva. Hojnosť, bolesť, biedu, radosť, všetko kríž neznaučí, kým sa splní srdca žiadosť,